Ahojte, volám sa Lukáš Helej, chytám za MF Gaba Neveľký Krtíš a chcem vám odporučiť nové rukavice Just for Keepers, volajú sa Just for Keepers Supa. Sú aj iné farby, napríklad červené, žlté, modré. Tu máme logo Just for Keepers na vyrážanie. Tu si môžeme dať nejaké meno. Je to zapínanie na suchý zips, dvojité. Pena je 4 mm a chyta sa mi veľmi super, tak poprosť rodičov, nech to kúpia, lebo budeš dostávať góly. Fuj, musíš tieto mať rukavice.